prispôsobí niečo, s čím, povedzme, až tak nebudem počítať, lebo však jednak je veľa ľudí, ktorí sa presídlili z východu na západ Ukrajiny, takže či nebudú pokračovať ďalej, tak ja myslím, že to sa tak zvažuje na tej odborné úrovni a že aké to môžu byť počty alebo nie. A druhá vec je tak, že takéto procesy nejdú rýchlo, ide to dosť pomalie, však po 8 rokoch vlastne sa ukončil nejaký proces, ktorý teraz sa vyhodnocuje, každý sa s tým oboznamuje a sú nejaké oponentúry, diskusie bežia, či musí to proste prebehnúť tá diskusia, ale myslím, že už to je ako keby na spadnutie, by som povedal, čiže ako náhle to Európsky parlament si zaradí do programu a schváli, tak to rozhodnutie bude. Čiže toto môže byť z tých príčin, tie príčiny, ktoré hovoria proti tomu zrušeniu víz. To je ešte posledná otázka, ja si nepoznám tú históriu tak dobre, ale teraz som vo Volínskom regióne, tak nám ukazovali aj, kde vlastne Bandera ako keby začal vlastne tú svoju revolúciu a sa dozvedel, že ináč sa učí dejepis na západe Ukrajiny a ináč sa učí na východe Ukrajiny. Kolega bude vedieť povedať, čiže aj vo vnútri Ukrajiny sú rôzne interpretácie tejto histórie a akú úlohu vlastne on zohral. Samozrejme, že stále to ovplyvňuje aj teraz polsko-ukrajinské vzťahy, čiže tam to je stále veľmi, veľmi, veľmi citlivá téma a veľmi emotívne, musím povedať, že oni na tej zápase o západnej Ukrajine o tom domáci rozprávajú. Máme nejakú ďalšiu otázku publiku, tu vpredu vidím. A ruku. Tu. Ďakujem pekne, volám sa Patrik. Chcel by som sa opýtať nášho hostia z Ukrajiny. Ako si predstavuje, že Ukrajina bude bojovať s oligarchami, keď jeden z najväčších oligarchov je sám prezident Petro Porošenko? Ďakujem pekne za otázku. Myslím, že veľmi priama a jasne adresovaná. Ako by ste bojovali, keby u vás bol prezident oligarch? Je občanská spoločnosť. Ja predstavujem občanskú spoločnosť. Všetko, čo my robíme, tak namáhajme sa hovoriť pravdu. A nie je to všetko tak na Ukrajine a po pomarančovej revolúcii, aj po Euromajdanu, revolúcia hodnosti ukrajinskej, da, ostatnia revolúcia. Nie je to tak všetko dobré, jak to ľudia myslili i dumali, že tak všetko bude, reformy, nová vlast i tak ďalej, i tak ďalej. Nemá to tak dobré. I ja si myslím, že teraz my máme na Ukrajine takzvaný perechidný period do jakýsť nového, to je качество, якісно новий має бути стан в суспільстві. Але хочу сказати, що ані одна політична сторона не підпорувала Євромайданну революцію. Була то революція обчанської спільності. А й зараз, коли не обчанська спільність, так не маємо тих реформ, не маємо тих змін. Oni sa bojú nového výbuchu občanov. A ešte duže vážna vec. Stredný klas, ktorého majemo asi 10-15%, stredný klas, teraz on znižuje sa jeho kýlkysť, chudobnosť. Ukrajina stala najchudobnejším štátom v Európe. A už tej percent stredného klasu, ktorý je osnova tej revolúcii, ktorý je osnova, i tá stredný klas nemá svojej politickej strany. U nás je 300 politických stran i všetky obsluhujú oligarchov. To je veľmi, a len politické strany idú do parlamentu, idú do vôle, v centrálne orgány vlasti. To je problema, najväčšia problema Ukrajiny, že my nemáme politické elity, nemáme dokonca normálnych politických partií, politických strán. A musíme to teraz, občianska spoločnosť musí za všetkým tým pozerať a presovať.
Tak, takú máme situáciu na Ukrajine. Pretože tie aj voľby sa financujú, aj politické strany financujú sa oligarchami. Oni kúpia stoľko vlasti, koľko majú peniazy. Taká situácia byla i je na Ukrajine. Nezmenila i Euromajdanná revolúcia. Bohužiaľ. Pán Bauer? Ja tiež sa len doplniť, že tiež veľmi súhlasím s tým, že do všetkých tých reformných procesov a teda politík, ktoré sú súčasťou tejto zmeny, že si myslím, že je veľmi dôležité áno, rozvoj občianskej spoločnosti, decentralizácia a good governance, ktorý vlastne, alebo dobrá správa verejnosť verejných, ktorá v posledných rokoch sa akože stále viacej zdôrazňuje. Pretože v tom prostredí, naozaj to je jak u nás v 90. rokoch, že proste ľudia boli zvyknutí, že všetko sa rozhodovalo z centra, že proste my nie sme za nič zodpovední, že všetko niekto za nás rozhodol a treba ako keby dosiahnuť zmenu postojov tých ľudí, čiže vlastne musia vidieť, že sa to dá ináč, musia postupne ako keby sa to učiť a to je aj teraz o neziskovka o občianskej spoločnosti, čiže je to dlhodobý proces, že je to na začiatku, vlastne dá sa povedať, ale že tadiaľ to cesta vedie, pretože toto v konečnom dôsledku, keď sa posilní, keď budú tam silné komunity, by som dal povedať, tak to potom eliminuje proste aj vplyv oligarchov alebo prečo dôsledku ich vytláči, ako naozaj som o tom presvedčený a vidím to, pretože aj jeden projekt, ktorý robíme na Ukrajine cez Karpatskú nadáciu je presne o tom, že rozvoj občianskej spoločnosti, pomoc neziskovkám a mladým ľuďom do 35 rokov, učiť ich projektový manažment, učiť ich ako písať projekty, učiť ich ako ten je zameraný ako keby na rozvoj jedného z hlavných princípov to governance, toho spravovania tej participatívnosť, no, má to naozaj veľký efekt, čiže keď ako dosiahnete, že ľudia, občania, obyvateľia proste tej komunity sa zapoja do rozhodovania a do proste toho rozvoja tej komunity, tak zrazu získate ako obrovskú silu. A to by to aj na Slovensku, aj proste veľa príkladov. Za to sa to posledných rokoch dosť ako keby zdôrazňuje, pretože sa ukázalo, že sú tam veľké efekty. Proste tam malé peniaze získate veľké efekty. To je podstatou aj napríklad konceptu Smart Cities, ktorý v rámci nášho predsedníctva v júli komisár vlastne ako to tak otvoril a bolo to na samite v Bratislave ako jeden z výstupov povedzme nášho predsedníctva dôležitých je práve otvorenie tohto konceptu, pretože tiež zdôrazňuje participatívnosť a to znamená vo svojej podstate rozvoj občianskej spoločnosti, komunity a premenu toho prostredia. Keď takýmto spôsobom to prostredie zmeníte, ako dlhodobom horizonte skôr, tak to je akože odpoveď na vašu otázku, že ako čo sa s tým dá urobiť. Máme nejaké ďalšie otázky? Nie dve, tak nech sa páči. Tak dobrý večer, ja som vám Kristýna a takisto mám otázku na hostia z Ukrajiny, lebo spomínal, že Ukrajina chce vstúpiť do Európskej únie hlavne kvôli tomu, že chce opäť získať európske hodnoty. A mňa by tak zaujímalo, čo si tak Ukrajinci pod týmto pojmom predstavujú. Aké sú to tie európske hodnoty? Ďakujem pekne a rovno by sme zobrali aj druhú otázku. Pani pred Kristínou sediaca. Salám, Mária, dobrý večer. Ja budem hovoriť trošku o inej téme, o tej nosnej, o tom bezvízovom styku. Len na potvrdenie toho, čo povedal náš host z Ukrajiny. Nedávno som bola na turistike na Ukrajine. Boli sme v Koločave ubytovaní. Stretli sme tam zo pár ľudí, ktorí pracujú v zahraničí vlastne. Tým, že pracujú v zahraničí, tak si zbrali svoje domy a prehajú sa to aj na celkovom stave tej obce, ale ani jeden z nich nepracoval na Slovensku. Väčšinou sa s nami už prihovárali po česky, pretože pracujú v Česku, prípadne idú naozaj ešte ďalej, takže to je na potvrdenie toho, čo bolo povedané, ale ja si teraz predstavujem tú situáciu, že budú zrušené víza. Vy ste vraveli, že linkovým autobusom ste sa doprovovali sem a stáli ste na hraniciach 3 hodiny.
ale ak budú tie víza zrušené, nebude tá situácia ešte horšia, pretože schengenská hranica ostane stále schengenskou hranicou. Tých hraničných priechodov nemáme tak veľa, teraz nemyslím len Slovenska, ale od Polska cez Maďarsko až po Rumunsko. Či je vôbec pripravená Ukrajina aj na to, prípadne susedné štáty, na to, že vlastne môže dôjsť situácii, že bude ten nápor na hranice oveľa väčší? Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že obidve veľmi dobré otázky. Takže najprv, čo Ukrajinci vidia, keď sa hovorí o európskych hodnotách? No, ja domášam, že Ukrajinci nevidia čohoś nového v európskych cennostiach. A ja tak, môj názor taký, že európske cennosti to je demokratia, to je vidnošenia jak se відносять до частної собственності, да, до приватної власності, що є моє, да, такий. Потім то є лібералізм, да, свобода, багатьох що. І то є соціальні речі, соціальна країна, наприклад, шведський соціалізм. Да. Тобто не може бути ситуація, щоб у 3% населення було 90% багатства країни, 95% багатства країни. Таке в європейських країнах неможливе. Оце і є цінності європейські. Тобто вони, їх ще називають євроатлантичні цінності, да? Євроатлантична цивілізація. І то, що стосується, в першу чергу, там стоїть демократія, свобода і права людини. Оце є саме головне. І захист приватної власності. Ще є поняття таке, як трошки як індивідуалізм, да? Як у Європі притаманне, але це більше тим англосаксам, більше, ніж слов'янам, індивідуалізм. Тобто не колективізм, як у нас прийнято, йде від родня, я вже перейшов на українську, а не колективізм, а індивідуалізм у Європі. Оце є цінності європейські. Коли Україна йде до Європи, то вона не буде мавпувати ці цінності. Вона принесе 40-40 мільйонів, принесе нічого нового в європейські цінності. А то нічого нове є добре. Не є там агресії, не є там нічого такого недоброго. Там є абсолютно нові, хороші цивілізаційні цінності. Вигідної Європи. І Словенсько нічого нового принесло до європейських цивілізаційних цінностей. Я так всі мислю. І Європа тільки лише збагатилася, коли з'явилися нові нації, народи. Україна має нову ідею. Та ідея розвою – то є ідея політичної нації, політичний народ. Та нова ідея повіда, що я сам обчан України, можемо розправити на Рущині, на Мадярському, на Українському, неважно. Я сам обчан України, то є нова, по Євромайданній революції, нова ідея. Напроч, та ідея, яка була от тих Бандери і так далі, що я сам українець. Ні, я сам обчан України, то є велика різниця, велика різниця. Зараз нова ідея, і лише та ідея може Україну вже, вона ближче до європейських цінностей, ніж я етнічна нація, я суверенна Україна, я частина етнічної нації. Нації в ту добу глобалізму, штати в добу глобалізму не можуть відтворити по національній, по етнічній ознакі. Вони мусять на інших цінностях відтворяться. Зараз до України, до націоналістів України вже зараз то дійшло. Дякую пекне. Рівно на ту другу отазку би сме асі могли. Та була теж на вас, пан Лукша, але мислім, що власне на вас, пан Баверчі. Хто за того хопіте? Отазка теда того, чи са ще не зроші ситуація на граничних приходах. А я теж. Секунду, я скажу. Припачте.
Я мам можливість порівняти, як працюють солники на мадярській границі, а на словенській. Два раз лепше працюють мадярські солники. І всетка проблема. Інших проблем не є. 10-12 минут на одну машину. 5-6 минут на одну машину мадярські солники. Все, вся проблема. Не хочу працювати. Ваші солники, ваша погранична стража. Вони ходять кругом машини і на все. От, а ми розправуємо о нічому іншому. Ні, це в дисципліні. Нам не пробачать, але то вже 3 години з рейсовим автобусом на границі. Ну, ніяк то, як то визирає. Я можу повідати свої зкусеності, бо то року сам в'язкат на Україні. Ale nečakal som 3 hodiny, ale asi hodinu, tiež im vypadli počítače a zrazu proste nevedeli kontrolovať vás, tak som musel čakať. Ale poslednýkrát som vyšiel cez Veľké Slovence, je pešší prechod a to trvalo 10 minút. Proste aj tam, keď vy prejdete, tak vlastne pešo, tak naozaj veľmi rýchlo ako skontrolujú ten pás a idete ďalej. Samozrejme už nemáte auto, čiže treba ísť taxikom do Užhorodu. Čo takedy stalo 1,5 €, dneska už 5 alebo aj 10 eur a tie ceny sa takto veľmi rýchlo vyrovnávajú, hej, čiže tá otázka, že vyššie ceny a ohrozenie nejaké, veľmi rýchlo sa to vyrovná. Takže je to niekedy lepšie ísť tak ďalto, keď z Užhorodu sa ide, alebo teda opačným smerom. Ale to som chcel spýtať, že vlastne na základe toho akčného plánu, tak Ukrajina naplnila vlastne tie požiadavky, ktoré tam nastolila komisia. Čo sa týka, čo ja viem, že vedia to napojiť na databázy Interpolu, alebo že proste majú dostatočný software už na to, čiže tak je to možno otázka aké disciplíny alebo lepšie organizácie práce na hranici, ale tiež pre mňa to nejak veľmi dlho trvá, ako tá situácia, že to nemôže nastať zlepšenie na rýchlejšie. Pán Bauer, už sme hovorili o takých, myslím, že pre Ukrajincov je jasná tá vízia, prečo chcú mať ten bezvízový styk. Ešte sme si ale v zásade, a už sme si aj zhodnotili tie možné rizika pre Európu, a aj pre Slovensko, povedzme, ale príliš sme sa nevenovali tým možným pozitívam a tých je určite zrejme viacero aj v tom našom regióne. Čiže ja by som sa vás chcel spýtať, ako vnímate, pokiaľ teda Ukrajina získa ten bezvízový styk, aké sú benefity, ktoré z tohto by mohli pre nás plynúť, ak sú nejaké? Určite ako posilnenie spolupráce. Keď sa zaviedol Schengen, tak počet ľudí prekračujúco slovensko-ukrajinské hranice za 2 roky klesol na polovicu. Je zrovnil na 1,5 milióna, čiže to vidno, aká veľká bariéra vlastne tá hranica je. Čiže ako náhle máte, povedzme, priepustnejšie hranice, voľnejšie hranice, tak môže chodiť viacej ľudí a to vytvára predpoklady pre tú spoluprácu, čo je obohatenie aj na našej strane určite, ale aj na ukrajinskej strane, pretože my môžeme transferovať naše skúsenosti na Ukrajinu, čo podporuje napríklad SolarGate, znači na naše sociálnejšie veci, mnohé projekty ako idú týmto smerom, čo je o mnoho lepšia pozícia, keď sme začínali v 90. rokoch, kde nám bola ponúkaná pomoc. Hej, teraz už my môžeme ponúkať pomoc svoje skúsenosti ako smerom ďalej. Čiže pre mňa je to veľký benefit tento a ten zisk, ktorý vlastne z toho vyplýva. Čiže ako keby zväčšenie toho priestoru na spoluprácu, vzájomné obohacovanie sa. A ja vidím Ukrajinu v nejakom horizonte dlho rokom ako člena Európskej únie. A myslím si, že tam patrí určite o mnoho viacej ako Turecko. Takže toto je jedna z výhod. Druhá vec je, že vlastne súčasná európska susedská politika ako keby sa stará o týchto susedov z toho dôvodu, že vlastne tie vonkajšie hranice sú samozrejme veľmi dôležité, čiže nemôže nám byť jedno, aká je situácia u týchto partnerov alebo krajín, ktoré sú za tú vonkajšou hranicou až po Gruzínsko, Arménsko, Azerbajdžan, ktoré sú súčasťou východného partnerstva a keď sa povedzme, že bude posúvať tá hranica a niekto z tých partnerov terajších sa stane členom Európskej únie, tak
Tak je to, je to pre Európsku úniu, myslím, že dobre, však je to stále ako keby jeden z tých cieľov počiatočných rozširovania, že kto tam patrí, tak vlastne má tam byť, keď už dneska je zmenená situácia po Brexite. Ale vidím v tom hlavne tieto, tieto pozitíva, že vlastne táto bariéra, hranica, ktorú tá hranica vytvára, že padne a tým pádom sa otvorí priestor pre ďalšiu spoluprácu, pre slobodný pohyb, čo samozrejme je jedna z hlavných hodnôt, na ktorom stojí európska civilizácia, teda aj projekt Európskej únie, cestovanie, hej, a obohacovanie sa, však neviem, že koľko ľudí cestuje alebo na dovolenky chodí na Ukrajinu, že si ide pozrieť mesta tam alebo nejaké pamiatky, stále sa o mnoho viacej cestuje, či na juh alebo na západ alebo cez more. Takže to otvorenie hraní môže mať aj takéto ďalšie. Čo sa týka povedzme turizmu, alebo sú nejaké perspektívy projektov, ktoré by sa mohli naštartovať? Určite, pretože je to veľké územie, je tam veľa pamiatok, čiže je to skôr možno na cestovné kancelárie, ako si otvoria nové nejaké možnosti, produkty, ako tú ponuku rozšíria. Čo sa týka tých zdrojov na spoluprácu, tak tie sa stále ako zväčšujú, čiže tie projekty, ktoré sa začínajú písať v rámci Interregu, tak samozrejme tam bude väčší priestor, čo sa týka financií a tým pádom aj pre miestnu samosprávu, alebo pre neziskový sektor, ale aj pre podnikateľské subjekty sa otvorí ďalšie nejaké zdroje na podporu projektov, ktoré majú cezhraničný charakter. Pán Lukša, by ste chceli ešte k tej hranici? Tak ja si chcel povedať o jednej veci vážnej. Možno, že nevedete, že máme už v 2014 roku takú rozrobenú stratégiu rozvoja slovensko-ukrajinskej cezhraničnej spolupráce. Do 2020 roku. Od expertov od Ukrajiny ja som bral tomu účasť a Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku, Aleksandr Guleba, Vladimír Benč, budú hlavnými expertami od Slovenska. O taký dokument máme, tak chcú tie strategické cely, ktoré tu zapísané v tom dokumente. Stredodobové cele, socioekonomický rozvoj, zlepšenie manažmentu hranice, máme hranicu 100 km medzi Ukrajinou a Slovenskom. Ja думаю, že 100 km možno zlepšiti management, prenos najlepších skúseností na management hranicu, modernizácia prihraničnej infrastruktúry, to je už tretia priorita, multisektorový rozvoj cezhraničnej spolupráce, četvrtá, piatá priorita, cieľ, podpora európskeho integračného procesu a ukrajinských reform, i šestá, posilnenie cezhraničného manažmentu. Máme až tri priority pri hranicu. No tak ja pamätám, jak si jeden byl projekt a Ukrajina vyčala, jak nová hranica na Slovensku funguje. Tak mne v Sobrance pokazali nám v spoločnosti, občianskej spoločnosti, že majú cez každý 10 km hranicu a tých nelegálnych migrantov lovia. I kažuť, ale statistika daje cifru, že 10% len lovia tých chytia nelegálnych migrantov. A ja dal otázku, a vy na 90% vypínajete všetku automat, všetky vaši zdroje na hranice. To, no, taký figľa bol, da? Ale tak to je. Toto najhlavnejšia funkcia hranice modernej, to je tá, ten narkotrafik, работорговля, тобто торгівля людьми, контрабанда і інші речі. Ми о том ані слова ще не говорили. Так там має бути границя сильна, реальна.
А там, где идут нормальные бизнесмены, общанская сполочность, простые люди, там мая быть зеленая, да, вот такая мая быть граница. Закрыта на замок при недобрых людях и открыта при нормальных людях. Шутко. Но я си то проблем, когда же ти контрабанди, они бы са поставили до той, або ты же, как самозрение, са тварят, же су ти. Але та контрабанда иде камионами. А не иде камионами, а не один в ташке несе. Вот там велика проблема. Ясно. Добре. Опять бы сам то отворил смером к публику. Мам тут еще раз отказку от Патрика, справедливо сам си то записал. Hosti z Ukrajiny hovoril o európskych cennostiach, hlavne o demokracii. Ukrajina nie je demokratický štát. To bolo hlavne vidieť pri prezidentských voľbách, asi pred 2-3 rokmi, kedy bol zvrhnutý prezident Janukovič. Tak na východe Ukrajiny bolo doslova odignorované hlasovanie na prezidenta. To je prvá vec. Druhá vec, vyše 100 ľudí bol upálených pre ich názor v Odese v Dome odboru. A ešte jednu vec by som podotkol. Potlačenie ruského jazyka na juhovýchode Ukrajiny. Vidia vám toto ako demokracia? Tak, je Ukrajina demokracia? Otázka, či je na Ukrajine demokracia, dajú odpoveď ne Ukrajinci, a tie ľudia z Európy, ktorí prichodiť na naše voľby. Oni dajú experty, oni, ktorí postrihači po-ukrajinsky, da? Oni rozprávajú o tom, že byli porušenia tam, ale oni nemohli vplynuti na загальний вибір. Тобто, я б не сказав, що Україна повністю недемократична. Не є то так. Але є то основна причина в тому, що основна причина в тому, що недемократичні вибори, в тому, що нема хорошого закону про вибори, про вольби. Не маємо добрих законників про вольби, і кожен перед новими вольбами, кожен раз новий законник. І то є недобре. І та річ, що політичні сторони можуть фінансувати, і ніхто то не може доказати, колік пенязі достала та політична сторона, або іна, на вольби. І в тому, я согласен з вами, що не є то демократія, і я можу купити толік власті, колік маю пенізі. Не є то демократія. Це в тому смислі ми мусимо то змінити. А мусимо змінити ми общанська сполочність, прето же ця власть є олігархіцька. Вона не хоче то змінити. Ja som si spomenul na nejakú definíciu, že demokracia začína vtedy, keď občan zoberie kosačku a pôjde ostrihať ten živý plod, ako si dostal u nás v Košiciach, Dominika to robil. A nikdy naozaj to takto zaznelo na jednej konferencii, ktorá sa týkala ako rozvoja miest. A myslel je v tom, že vlastne keď ľuďom nie je jedno, že čo v mojom prostredí sa deje, aké sú služby, ako to vyzerá, a keď sa aktívne do toho zapájajú, tak to definuje úroveň demokracie, miestnej demokracie. Lebo aj všade sa dá pýtať, že či je dostatočná miera alebo úroveň, kvalita tej demokracie aj na Slovensku, nielen na Ukrajine. Samozrejme, že tam je nižšia kvalita demokracie na Ukrajine, u nás, ale aj u nás je nižšie ako v nejakom inom vyspelejšej krajine. Ale povedať, že je tam nízka demokracia a že preto najradšej sa držme ako keby zavretými hranicami, tak to pre nám není ako cieľom, pretože ja som sa stretol s mnohými starostami a oni riešia presne tie isté problémy, ktoré riešia naši starostovia, napríklad v týchto menej rozvinutých regiónov, kde sa vytvárajú akčné plány, bude presne to isté, že ako dosiahnuť rozvoj, ako získať zdroj, aké riešenia prijať, aby cesty boli kvalitnejšie, aby sme lepšie služby poskytovali, aby ľudia na mladí prichádzali a stavali si nové domy, aby neodchádzali preč. Bude ešte presne to isté a majú o mnoho menej skúsenosti a ešte menej príležitosti ako u nás.
že u nás už sme ako keby o mnoho ďalej v tomto v tom procese, aj povedzme vytvárať nejaké projektovej kultúry alebo získavania skúseností a dobrých príkladov, čo tu dneska padlo v zahraničí, ako je to na Ukrajine. Čiže tí ľudia ako keby si to žiada tá situácia, že im treba pomôcť a vieme im pomôcť už dneska. A k tomu proste to, tá otvorenosť, akože že tomu veľmi pomôže proste tomu tej premene charakteru krajiny na Ukrajine, keď povedzme takýmto prenosom skúseností alebo takouto pomocou sa budeme mať viacej spoločných projektov a spoločných riešení a povedzme tá spoločnosť bude raz a znútra ako keby tie vnútorné sily, ktoré tam sú, sa budú posilňovať posilní sa občianská spoločnosť, tak ako to hovorí kolega Lukša. Ja môžem jeden ešte príklad priviesť. Pomoci od Slovenska. Ja som bol v takej delegácii od vlády v Piešťanách, kde nám prednášky dávali Ivan Mikloš, Iveta Radičová, Viktor Nižňanský. Asi mesiac sme v Čile, 2006 rok, jak to vyzerali reformy verejnej správy na Slovensku. Tak v tých prednáškach, to ešte bol 2006 rok, Viktor Nižňanský mne povedal, on rotarián, ja rotarián, Oleg, davaj vytvárame projekt. Ja bol som na Ukrajine, videl som, že vy ste nedobre rozpravujete o konkurentoschopnosti vašich regionov. My máme metodiku a porovňame Zakarpatsko analogičnými regionami v Európe, po metodike, ktoré u neho bola taká firma, MESA 10, reformná. My sme vytvárali ten projekt, konkurentnú schopnosť ukrajinských regionov na príklade Zakarpatskej oblasti. Tu je 2007 rok, vytvárený report, Sojak. I keď ja sem prinesť do Ministerstva ekonomiky Ukrajiny, oni mne povedali, nikomu ne ukazuj, dobre, že sme nám priniesť, ale už nikomu nepokazujú. Porovnali sa region s regionom vnútri Ukrajiny, ale s analogičným regionom na Slovensku. Keď porovňame, to bude od 10 do 50 raz horšie. No, Ukrajina zaobstala v rozvoju. I to je pokazujú parametry, cifry, metodika. To je pomoc, pravda? Druhá pomoc. Sme vytvárali nedávno projekt, ten rok vyšla kniha Ženy a podnikanie v slovensko-ukrajinskej prihraničných regionoch. O, kto tu je žen podnikania? Tam, tu. Taký manuál, poradca a manuál. Veľmi, veľmi zaujímavý projekt, pretože my sme chceli, že by naši ženy, Ukrajinci, nešli do Slovenska, ale naopak spolupracovali, boli podnikateľami. Pretože ženské podnikanie, ono je, má svoju specifiku v celom svete. Neexistuje mužské podnikateľstvo, a ženské existuje. Tak my sme to vyučili, vydali sme na slovenskom jazyku aj na ukrajinskom. I teraz to už ženy volajú mne telefónom, že dajte nám, my chceme to všetko uvidieť. To je pre... No, druhý príklad, ale my sme uvideli, že keď boli sociologické ankety, to vyzeralo tak, že podnikateľky Slovenky žijú v iných izmerenia, než Ukrajinci. Iní, už iní cennosti, už iné domagania, a príčina vся v tom, že slovenský štát pomáha podnikateľom, a ukrajinský nie. Вот и велика разница. Можно не так помогає, як би мало би, але у нас вообще не помогає. І це видно по цій книзі. От конкретні приклади того, що робиться. Да? І ще один конкретний приклад. Я хочу знайти, ми видаємо журнал «Карпатія. Цивілізаційний поступ».
Карпатія – цивілізаційний рух. Я не можу на Словенську знайти словенського редактора, який би давав матеріали о Словенську. О цивілізаційній цесті Карпатія в часті Словенська. Не можу. Проч? Вельми займала ідея. Карпатія як територія географічна, але має свою цивілізаційну твар. І ми готуємо зараз ще другий випуск журналу. Будь ласка, просим, зголошуйтеся. Така редакція мого. Єден ротаріан з журналу «Dimension», такий «Dimension», є тут в Кошицях. Подівався, ну то не так, як нам би ся хотіло. От ідея співпраці трансгранічної. Словенська редакція журналу «Карпатія». Превшетко, прецивілізаційним. А він є премладіж, при тих, хто він просвітницький, науково-популярний по-українськи. Ну, віскумні, але легко написано. A vzhľadom k tomu, že máme ešte aj nejaký 8 minút a vzadu sa pán hlásil o slovo, tak by som poprosil doručiť mikrofón. Keď som ešte nedržal. Tak dobrý večer, moje meno je Dominik. Ďakujem za ten lotostrih. Ešte stále sa to inak rieši, možno z toho bude aj trestný čin, takže bude sranda. Ja by som chcel zopakovať svoju otázku, ja som to cez tú aplikáciu teda vyskúšal. Otázka znie, ako hodnotí host z Ukrajiny súčasnú ukrajinskú vládu a prezidenta, či prichádzajú s konkrétnymi reformnými riešeniami, a ak áno, tak napríklad aké. Týmto by som chcel nadviazať, hovorilo sa tu aj o tej vlastne o tom prechode cez hranicu, aj o tom podnikaní. Napríklad ja mám takú skúsenosť, aj kvôli tomu sa dlho stojí na hranici, pretože Ukrajinci musia každých 5 dní otáčať autá, tie, ktoré nemajú prihlásené vlastne na Ukrajine. Nemajú ich prihlásené preto, pretože prihlásenie tam stojí veľmi veľa peňazí. A ja som bol dokonca sám aj účastný takého štrajku, kedy nás poslali slovenskí colníci cez Ubľu, lebo vám povedali Ukrajinci, zablokovali hranicu, musíte ísť dookola, keď chcete ísť na Ukrajinu. To samozrejme spôsobuje problémy, čiže či v tejto oblasti prišli s nejakými riešeniami politici, alebo v podstate, či je tam vytvorený dostatočný tlak, lebo je to podľa mňa ako absurdum. No a potom ešte, čo sa týka aj toho podnikania a celkovo budovania nejakej občianskej spoločnosti, tak ja si myslím, že tam je dôležité, a my na Slovensku sme toho svedkom, aj keď sme niekde pár krokov vpred, ale vzhľadom na súčasné zloženie vlády a parlamentu, kde máme zlodejov priamo vo vláde, tak asi ťažko hovoriť o nejakom totálne právnom štáte. Takže či v podstate, keď by som doplnil tú otázku, či prichádzajú tá vláda a ten prezident s konkrétnymi reformnými riešeniami, tak to sa týka práve oblasti práva, práve oblasti, povedzme, máme taký zákon od roku 2010 na Slovensku, ktorý zaviedol povinné zverejňovanie zmluv, objednávok a faktúr, alebo v oblasti justície reformy, či prichádzajú. Lebo to je práve, že aj pre to podnikateľské prostredie a pre jeho zlepšenie, asi myslím, že podstatné. Ďakujem. Ďakujem pekne. Spýtam sa, či je ešte nejaká otázka z auditoria. Posledná príležitosť, Igor, ešte s jednou otázkou. Igor, Košice. Ja by som na pána Bauera. My máme tu aj nejaké historické spoločné dejiny, a to je región Halíč, Sobrance, Lvov. Proste veľká župa, ktorá nejakým spôsobom v histórii tu bola. Mnohí to asi ani nepoznajú. Ja sa totiž len dozvedám len tak, že z internetu a nejak ma to zaujíma. A takisto história Zakarpatskej Ukrajiny, hej, vlastne územie, ktoré kedysi sme si nejak akože mali u nás, hej, v rámci Československa. Čiže dá sa tu nejakým spôsobom propagovať a dobre propagovať históriu a premietnúť túto históriu a tie dobré nejaké
počiny, ktoré boli, na súčasnosť. My sa nezačneme dívať teraz, hej, že Ukrajina bude nejaký výklad a my ostatní vlastne nejakým spôsobom, hej, sa budeme učiť. Všetci sa učíme. A už len krátkosti. Boli nejaké voľby v Čechách. Však tam prišlo 15% voličov. O akej demokracii ešte stále chceme rozprávať, keď 15% voličov príde a chce zmeniť spoločnosť. Ja ju zmením. Nezmením ju. Ak občianska spoločnosť ako host z Ukrajiny hovorí, nenastúpi cestu, tak ťažko budeme rozprávať o demokracii a o nejakých vysnívaných nejakých ideáloch. Toľko asi ďakujem. Ďakujem pekne za otázky. Takže ešte tu máme jednu, dobre, tak ešte zoberieme to a potom budeme to musieť uzatvoriť. Provízky, moje meno, Rudo, ty vieš, že moja téma srdcová je participácia a subsidiarita. A my môžeme povedať, že v tomto ohľade aj u nás, ja nevidím nejaký náraz toho, že by participácia nejakým spôsobom napredovala. Ono to súvisí aj s tým, že ako je u nás uplatňovaný princíp subsidiarity. To znamená riešenie problémov na tej úrovni, na ktorej vznikajú. A v tomto ohľade ja sa bojím, lebo od 90. roku som bol účastný v rôznych projektoch. Napísalo sa spustu kníh, príručiek a keď to porovnám s tým, ako vyzerá realita, tak tá realita ako keby bola tak inde. V knihách je to všetko fajn, ženy podnikajú, mladí podnikajú, podporujeme podnikateľov, všetko je super. A keď sa pozrieme, že ako to vyzerá naozaj, tak nie len Ukrajinci, ale aj Slováci idú radšej na západ, kde je poriadok. Takže na záver teda taká kritika aj do nášho slovenského kontextu. Dobre, čiže máme tu tri otázky. Začali by sme teda s otázkou na pána Lukšu. Ako vnímate výkon súčasnej exekutívy vo vzťahu k reformám, konkrétne čo sa týka posilnenia právneho štátu, posilnenia demokracie, možno otázka transparentnosti, zverejňovania zmluv a tak ďalej. A druhá otázka od Dominika sa dotýkala v podstate tiež spojená s reformou a otázka tej absurdnosti, že pokiaľ Ukrajinec používa auto, ktoré je zapísané povedzme na Slovensku, tak musí každých 5 dní prejsť tou hranicou, inak by teda zrejme nedodržal zákon. Či sa podľa vás v tomto smere niečo chystá, lebo to by zrejme teda asi pomohlo regionálne minimálne odstrániť problémy čakačiek na hranici. No ja začnem z tej lepšej pre tie auta, pretože keď porovnať tie problémy, ktoré je v Ukrajine s tými, ktorí majú tie, čo kúpili lacné auta tu, to je tá vršina iceberga len, ale ona vidíma. Vidíma, pretože ľudia chodia cez hranicu a všetka probléma v tom, že tam je tie, ktorých majú zavody, automobilové zavody a oni nechcú, žeby lacné auta z Európy išli do Ukrajiny, tak čo oni vytvárajú? Oni dajú tak, keď chceš, tak je taká procedúra rozmytnutie. Zavesti Ukrajinu, postaviť ukrajinský nomer automobilný? Nie, to. Tá procedúra stojí inkoli v 2,5 razy більше, než samé auto. Якщо, щоб зробити auto, яке куплено в Словаччині українським, треба ще два рази стільки заплатити грошей, як ти купив це авто тут. Це не вкладається в голову. Тому люди не лишають на словацьких номерах, а вони, щоб це зупинити, поставили такий закон. І вся історія. Це ті, хто лобіює, лобірування інтересів тих, хто виробляє автомобілі в Україні. Все. Причому два заводи нашого президента –
Правда, він там на тих заводах збирають автобуси, але все рівно, да? Ну, друге, тепер питання отазка о децентралізації. Я сам був в той працівній скупині, яка витворяла закони о децентралізації 2006 до 2009 рок, а й тої скусеності словенська ми витворяли в тих законах. Я розповідав, повідав сам о тому, що був сам в Піштянах. Так зараз, як прийшло до закону в 2010 року, програла Юлія Тимошенкова, прийшов Янукович, і все таки реформи відставилися аж до 2014 року. Зараз ми маємо в кожній області офіс реформ. Я сам представую офіс реформ на Закарпатську, а ми проводимо децентралізацію, і та децентралізація теж не стратегічно не ведеться добре. Притому Словенсько мало зміни до Конституції. В Конституції си записали тих 8 самосправних країв, всі законники, які будуть, а уж потім почали реформи. У нас взяли, прийняли 2 закони, а Конституцію повідали на другому етапі, змінимо Конституцію під цей кілька років, а й туди поклали автономію тих Донецької та Луганської області в тій зміні до Конституції. І всяка реформа під загрозою. Із-за тої ложки дьогтю, да? І зараз не маємо змін до Конституції, маємо закон про ті громади, добра мішленка, добра ідея. І зараз в Україні уж маємо 368 тих великих громад. То подобне до гмін в Польську. Вельми подобне, але в Україні є, не є такі маленькі дідінки, як в Польську, але трохи веля. А в Закарпатську дідінки такі по 10-12 тисяч обивателів у нас дідінки на Закарпатську. У нас проблема, притому веля конкурентних громад. Не укладається до методики. Так та реформа на Україні йде найуспішніше. Притому люди мають уж розпочат, коли це створює громади, а в 5 раз, не в 2, в 3, в 5 раз веля мають розпочат, ніж була б арифметична сума до утворення громади. Веля добре. А в такій громаді ви даєте компетенції, даєте пенязі, а й відповідальність. Нова, абсолютно нова Україна, і в Україні має бути 1200 громад. Вся карта України, бо це буде 1200-1300 громад. Бо це сама краща реформа, тому що ми врахували оміли польська, словенська. Я не думаю, що в Словенську не є цілком добре, що не мати окресів. Не відомо. А у нас то не може бути, притому велика територія України, мусить бути район, окрес район. А я видим, що веля місцевої самосправи на Словенську витворяє місцеву акцію скупину, ако таке згромаждення малих дідинок, як міні-район, то видим, так місцева акція скупина душа. З ним ми написали ту книжку Ян Френа «Медзі Михайловцями», а тим 19 дідин сільських витворяв місцеву акцію скупину. Ако малий окрес, то є та субсидіарність. Да? Цю субсидіарність у вигляді місцевої акційної скупини. Ну, не є то до закону, не є то цілком власть, але є то така на уровні іном, така субсидіарита, притому вони дають до тієї місцевої акційної скупини то, що їм потребує сполу. То є добра мішленка. Ну, а у нас на районі буде лише спеціалізована медицина, а на області буде лише регіональний розвиток. А все буде на громаді. То будуть міні-райони, і ті міні-райони ми зараз витворяємо. Це найуспішніша реформа в Україні. Я сам рад,
že mám už druhý rok, tým sa zaoberám. Dobre, čiže to je tá otázka decentralizácia, ale prípadne ešte nejaké iné reformy, ktoré považujete za úspešné, čo sa týka tej transparentnosti alebo posilnenia veľmi úspešná reforma justícii, tam, kde všetky regulační funkcii, registrační funkcii, všetko už odišlo dole, až do miestnej samosprávy. Už nie je to štátna správa, už je to miestna samospráva, už je to ako systémová reforma do decentralizácie. Druhá vec, čo ide teraz o reforme zdravotníctva. Teraz dúmajú o tej strachovej medicíne, o zdravotníctve, o hospitálnych okruhách, všetko zrušilo sa. Ide reforma v školstve. V školstve máme teraz, možno, že bude 12 rokov, základná škola 12 rokov a iné veci. Idú reformy v iných veciach, o ekonomike, fiskálnej politike. Možno, že budú dobré reformy. Ale všetko to potrebuje čas. Aj to i je systémová reforma, keď v každej sfére harmonizovano do inších reform robimo reformy. Ale nemáme dosť harmonii medzi tými smerami reform. Ale to, čo sa dejalo u vás na Slovensku desť v 2000 rokách, to teraz sa deje na Ukrajine. Čiže aktuálne obdobie veľkých zmien. Pán Bauer, tam na vás bola myslím otázka najmä, čo sa týka tej občianskej participácie, ale viac menej myslím, že tie otázky smerovali skôr takú nám domov, že vlastne aj u nás tá občianská participácia až tak veľmi nefunguje, takže ako vy toto vnímate? Keď môžem najskôr ešte pár vied v decentralizácii, aj keď je to ťažká téma, tak len veľmi krátko. Vidíte, že Ukrajina, ktorá má 40 miliónov obyvateľov, akože smeruje ku stavu, keď bude mať vlastne 1200 municipalít, hromad municipalít. A my na Slovensku máme 5 miliónov a máme 3000 obcí, takmer 3000. A vlastne všetky európske krajiny, vrátane Polska a severských krajín, prešli posledný rok, 10 ročia, dá sa povedať, to zlučovanie obcí, sa dalo povedať, a vytváranie väčších celkov. Práve kvôli tomu, pretože keď máte veľa obcí, tak decentralizácia nie je možná. Proste nemôže na každej obci, kde je starosta, možno jeden, dva úradníci, a keď všetko vedieť a poskytovať kvalitné služby, musí tam byť minimálne, tak ako máme v Polsku, tých 15 tisíc má priemerne gmína, musí byť toľko ľudí, aby sa dal vybudovať kvalitnejší úrad. Čiže to som aj na začiatku, že niečo možno nás aj Ukrajine predbehne. Hej, čiže zoberie si príklad aj od nás, aj povedzme, čo sa u nás zle robilo a môže nás predbehnúť, ale niekoľko rokov môžu byť to ďalej. A to sa týka aj povedzme potom rozvíjania toho good governance za participácie alebo decentralizácie o subsidiarite, že ako to správne nastavíte, že čo sa má na tej miestnej úrovni robiť, subsidiárne nižšie, tak sa to má tam robiť. A proste toto je vlastne o decentralizácii. A druhá téma je participácia a transparentnosť, a to sa týka kvality vlastne spravovania, sa dalo povedať, čo sa zdôrazňuje v posledných rokoch. No ale nechcem tu rozoberať našu situáciu, pretože téma sú víza a zrušenie víz na Ukrajine. Ja myslím, že viac menej sme vyčerpali túto tému, aj keď dalo by sa ešte viacero otázok. Nie všetky sme zodpovedali, ale myslím, že viacerých z nich sme sa v zásade dotkli. Myslím, že už je teda najvyšší čas, aby sme sa pre dnešok rozlúčili. Ja by som vás chcel pozvať na zajtrajšiu diskusiu, ktorá bude v Prešove, čiže nie je to až tak ďaleko, pokiaľ máte cestu do Wave klubu. Zajtra o 17.00 budeme diskutovať na tému, či je USA spoľahlivým partnerom pre nás a pre Európsku úniu. Čiže taká viac teda zahranično-politická téma diskutovať bude Dušan Fischer z SFPA a pán Dan Čišin z univerzity, z Inštitútu politológie z Prešovskej univerzity. Čiže teším sa na vás, pokiaľ budete mať čas, alebo rovnako tak si nás pozrieť online. Budeme radi.
Čo sa týka tej súťaže, ja som si tu teda zapísal aj tie mená, takisto sme započítali otázky zo slajdov, aj tie, ktoré neboli položené, či naozaj náhodným spôsobom získal cenenie Igor, Dominik a Jakub, ktorý sa spýtal v slajde, čiže vyjadcom gratulujem, po skončení diskusie sa môžete teda tu zastaviť vpredu. Na záver by som chcel teda poďakovať organizátorom dnešného podujatia, ktorým je v prvom rade zastúpenie Európskej komisie na Slovensku, nadácia Hans Zajdla, ktorá nám finančne taktiež pomáha, organizátori Slovenská spoločnosť pre zahraničnú politiku, občianske združenie Ad Hoc a mediálni partneri Euraktiv a SME. Ďakujem vám, že ste prišli a v prvom rade a teda najmä ďakujem našim a cteným hosťom, ktorí prijali pozvanie, pán Rudolf Bauer a pán Oleh Lukša. Ďakujem pekne.